Vážená pani poslankyňa, vážení poslanci, milí spoluobčania, vážená pani kontrolórka, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Pán poslanec Hajčík a pán poslanec Hrín sú ospravedlnení z dôvodu práce neschopnosti. Konštatujem, že ostatní poslanci a pani poslankyňa sú prítomní v počte 5. To znamená, že dnešné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Na úvod upozorňujem, že z dnešného zasadnutia je vytvorený audio záznam. Každého z poslancov a rečníkov poprosím, aby sa pred svojím vystúpením zrozumiteľne predstavil. Na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva máme v programe 11 bodov, a to otvorenie schválenie programu, voľba návrhovej komisie overovateľov zápisnice a zapisovateľa, kontrola plnenia uznesení z posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva, úpravu rozpočtu číslo 5, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Blatnica na druhý polrok roku 2025, žiadosť hlavného kontrolóra obce Blatnica a súhlas obecného zastupiteľstva na výkon činnosti hlavného kontrolóra, prerokovanie zámeru predaja pozemkov vo vlastníctve obce Blatnica z dôvodu rozšírenia kapacity čistiarne odpadových vôd Turčianskej vodárenskej spoločnosti a akciovej spoločnosti, prejednanie žiadosti občanov, rôzne a diskusia, návrh uznesení a záver. Dávam hlasovať, kto je za návrh programu dnešného zasadnutia. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Bod číslo 2. Voľba návrhovej komisie overovateľov zápisnice a zapisovateľa. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Vladimíra Fróľu a Štefana Lička. Za overovateľov zápisnice navrhujem pani poslankyňu Máriu Líškovú, Michala Siváka a Vladimíra Zachara. Za zapisovateľa navrhujem pani inžinierku Ilku Líškovú. Dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Bod číslo 3. Kontrola plnenia uznesení z posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Konštatujem, že všetky plnenia uznesení boli splnené. Navrhujem, ak nie je niečo do diskusie, aby sme tento bod zobrali na vedomie. Tak dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Bod číslo 4. Úprava rozpočtu číslo 5. Poprosím o správu finančnej komisie pani inžinierku Ilku Líšku. Finančná komisia sa stretla z dôvodu prerokovania rozpočtového opatrenia číslo 5. Finančná komisia prerokovala rozpočtové opatrenie číslo 5 a odporúča obecnému zastupiteľstvu schváliť toto rozpočtové opatrenie. V rozpočtovom opatrení je v časti bežnej príjmy zahrnutá úprava na rozpočtových položkách správnych poplatkov v sume 2500 eur a ostatných administratívnych platieb. Parkovacie miesto, náhradná známka na psa v sume 10 eur, príjem z náhrad poistného plnenia, rampa, parkovisko v sume 242 eur, príjem z paušálnej náhrady, verejno-obchodnej súťaže, stánok suveníry v sume 20 eur. Ostatné body v rámci rozpočtového opatrenia sa týkajú prostriedkov štátneho rozpočtu. Výška bežných príjmov po rozpočtovom opatrení číslo 5 bude vo výške 1 036 810 eur. V časti bežnej výdavky ide o presun rozpočtových prostriedkov na nákup gramatiek do domu služieb v sume 2454 eur z rezervného fondu, navýšenie rozpočtu na software Munipolis v sume 583 eur. Navýšenie výdavkov na materskú školu z prostriedkov obce, vodné a stočné za rok 2024 v sume 227 eur a výmenu radiátorov v sume 2349 eur.
Presun prostriedkov v rámci školskej jedálne z prevádzkových výdavkov na transfery na nemocenské dávky, náhrada PN v sume 70 €. Navýšenie rozpočtu v rámci ostatných športov stolnotenisového oddielu v sume 675 €. Materiálové výdavky na úpravu miestnosti a zníženie výdavkov na výmenu podľah z úveru eurofondy v sume 26 785 € z dôvodu presunu týchto prostriedkov do kapitálového rozpočtu. Ostatné presuny sa týkajú navýšenia bežných výdavkov z transferov zo štátneho rozpočtu a presuny v rámci schváleného rozpočtu. Bežné výdavky po rozpočtovom opatrení číslo 5 budú vo výške 1 140 201 €. V rámci kapitálového rozpočtu v prípade príjmov rozpočet zatiaľ neobsahuje žiadne položky a preto kapitálové príjmy po rozpočtovom opatrení číslo 5 budú vo výške 0 €. V rámci kapitálových výdavkov ide o presun výdavkov z prostriedkov rezervného fondu na nákup minibágra, spolufinancovanie v sume 301 € a navýšenie rozpočtu na položke rekonštrukcia domu služieb, výmena podľah z prijatého bankového úveru, eurofondy v sume 26 785 €. Kapitálové výdavky budú po rozpočtovom opatrení číslo 5 vo výške 93 225 €. V rámci príjmových finančných operácií nedochádza v rámci rozpočtového opatrenia číslo 5 k žiadnej zmene. Príjmové finančné operácie po rozpočtovom opatrení číslo 5 budú vo výške 211 148 €. Výdavkové finančné operácie ostávajú tiež bez zmeny vo výške 14 380 €. Dobre, ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu, ale ešte predtým doplním, že so všetkými materiálmi, ktoré sa budú prejednávať na dnešnom zasadnutí, sú poslanci vždy vopred upovedomení, sú im zasielané elektronicky, takže majú čas na naštudovanie. To bolo asi potrebné povedať na úvod. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Dobre, tak ak nemáme nič do diskusie, dávam hlasovať, kto je za schválenie úpravy rozpočtu číslo 5. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Bod číslo 5, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Blatnica na druhý polrok 2025. Poprosím pani kontrolórku. Ďakujem za slovo. Vážení páni poslanci, pani poslankyňa, dovolím si vám predložiť návrh plánu kontrolnej činnosti na 2025 s tým, že v návrhu plánu sú vlastne dva body na vykonanie dvoch kontrol. Sú to jednak interné kontroly, kde by som sa chcela pozrieť na interné predpisy, ktoré vlastne obec ako taká musí mať zo zákona, sú povinné, a ich súlad so všeobecne záväznými právnymi predpismi, a bod číslo 2 vlastne informačná povinnosť. Čiže či sú splnené všetky podmienky zo zákona, ktoré vlastne obec musí informovať ľudí na vonok. Tento návrh plánu visel v súlade so zákonom a bol zverejnený vlastne. Možno by som ešte doplnila, že do návrhu plánu kontrolnej činnosti nebolo v súčasnosti, možno ste si to všimli, možno nie, ale v minulosti bol do plánu kontrolnej činnosti zahrnovaný aj stanovisko hlavného kontrolóra ku rozpočtu na následovný rok, prípadne ku záverečnému účtu, vzhľadom ku skutočnosti, že táto povinnosť vyplýva hlavnému kontrolórovi priamo zo zákona a je irelevantný súhlas alebo nesúhlas
obecného zastupiteľstva, lebo tá povinnosť tam je. Čiže ako náhle sa ide schváľovať rozpočet na nasledovné obdobie alebo prípadne sa schváľuje záverečný účet, hlavný kontrolór tam musí dávať stanovisko. Čiže vlastne tento bod tam ako taký zaradený nebol. Bude samozrejme, ako náhle bude spracovať rozpočet na ďalší rok, tak vlastne stanovisko k nemu bude súčasť materiálu, ktorý bude predkladaný na rokovanie obecného zastupiteľstva. Ja sa ospravedlňujem. Som to chcel si zobrať ešte. Dobre. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto nemá nič do diskusie, ďakujem. Tak dávam hlasovať, kto je za schválenie návrhu plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Blatnica na druhý polrok 2025. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa neudržal, nikto nebol proti. Bod číslo 6. Žiadosť hlavného kontrolóra obce Blatnica o súhlas obecného zastupiteľstva na výkon činnosti hlavného kontrolóra. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Myslím, že tu nie je dôvod nejako rozsiahlo diskutovať, tak dávam hlasovať, kto je za súhlas, kto súhlasí teda o výkone činnosti hlavného kontrolóra. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Bod číslo 7, prerokovanie zámeru predaja pozemku vo vlastníctve obce Blatnica z dôvodu rozšírenia kapacity čistiarne odpadových vôd Turčianskej vodárenskej spoločnosti. My túto vec máme s poslancami, myslím si, že veľmi podrobne rozdiskutovanú, len kvôli tomu, aby aj verejnosť mala informácie, skúsim veľmi stručne poinformovať, o čo sa nám vlastne jedla. My v súčasnosti nevieme odkanalizovať časť obce, teda už len tú časť, kde nám tá kanalizácia chýba z dôvodu toho, že naša čistiareň odpadových vôd nemá už kapacitu, kde by sa dali vypúšťať tieto odpadové vody. To znamená, ak chceme v budúcnosti odkanalizovať aj zbytok obce, musíme začať krokom zväčšenia kapacity čistiarne odpadových vôd. Rada partnerstva odsúhlasila a ako prioritu stanovila investíciu do obce Blatnica na zväčšenie kapacity čistiarne odpadových vôd, čo znamená, že sa postaví vedľa existujúcej čistiarne nová čistiareň s väčšou kapacitou. V zmysle výzvy na tieto projekty je 10% oprávnených výdavkov v rámci žiadosti o finančnú podporu aj nákup nehnuteľností. Turčianska vodárenská spoločnosť ako správcovská spoločnosť je oprávneným žiadateľom na takýto projekt čerpať peniaze a európske fondy, už len nie ako samosprávy, ale aj tieto správcovské spoločnosti. Preto, aby dostali právoplatné stavebné povolenie na výstavbu takéhoto zariadenia, potrebujú od našej obce odkúpiť pozemok, ktorý susedí už s existujúcou čistiarnou odpadových vôd. Ja otvorím o chvíľočku diskusiu k tomuto bodu, len chcem dať do pozornosti, že predmetný pozemok, ktorého sa to týka, už dnes je aj tak zaťažený ťarchami, lebo sú tam potrubia, ktoré vedú do existujúcej čistiarne. Nemá zrejme obec iné využitie s týmto pozemkom, lebo sú tam aj nejaké ochranné pásma a tak ďalej. Ale samozrejme máme záujem o to, aby sme mali zväčšenú kapacitu čistiarne. Takže ja navrhujem, aby sme predmetný pozemok na výstavbu takéhoto zariadenia predali. V tejto chvíli by som navrhoval, aby sme schválili len zámer hodný spôsobu osobitného zreteľa na odpredaj tohto pozemku bez stanovenia predajnej ceny. A zároveň navrhujem, aby sme schválili návrh
zmluvy o budúcej zmluve, ktorá bude riešiť tento predmet. A to len z toho dôvodu, aby sme urýchlili proces stavebného konania a aby Turčianska vodárenská spoločnosť čo najskôr mala stavebné povolenie a právoplatné, nakoľko toto je jednou z podmienok pri podávaní žiadosti o takúto dotáciu. Asi som to stručne povedal, verím, že dosť zrozumiteľne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Poslanci boli, hovorím, vopred informovaní, aj to bolo rozdiskutované, aj bolo zodpovedané otázky. Tak ak nie je nič do diskusie k tomuto bodu, navrhujem, aby to bolo takto aj v uznesení, aby sme schválili zámer predaja parcely CKN 2180 v katastrálnom území obce Blatnica pre účel výstavby čistiarne odpadových vôd. Zároveň navrhujem, aby sme schválili podpísanie zmluvy o budúcej zmluve k tomuto zámeru. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem pekne. Bod číslo 8, prejednanie žiadosti občanov. Máme tu niekoľko žiadostí o odkúpenie pozemku po vlastníctve obce Blatnica a máme tu jednu žiadosť o prenájom pozemku obce Blatnica. Pôjdeme postupne. Žiadateľka pani Jana Pirková žiada o odpredaj parciel 151/2, 150/2 a časť parcely 810 z dôvodu, že tieto pozemky sú umiestnené vedľa ich rodinného domu ako prilehlé pozemky a tieto nepretržite a nerušene užívajú alebo už užívali ich predkovia a plánujú ich využívať aj naďalej. Cenu za odpredaj uvedených pozemkov navrhujú v rozmedzi od 8 až do 10 eur za meter štvorcový. Ja otvorím diskusiu k tomuto bodu. Ja sa vyjadrím vopred. V prípade, že budú poslanci hlasovať za schválenie zámeru odpredaja spôsobom hodným osobitného zreteľa, navrhujem, aby sme predajnú cenu určovali až po vypracovaní geometrického plánu, nakoľko sa jedná v treťom prípade iba o časť predmetnej parcely a po vypracovaní znaleckého posudku, ktorý dá vypracovať obec Blatnica s tým, že v prípade predaja tejto nehnuteľnosti, teda budúceho predaja, náklady za vypracovanie znaleckého posudku bude znášať žiadateľ o kúpu tohto pozemku. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak môžem, Sivák, myslím si, že druhá väčšina sa tam boli pozrieť na pozemok, ktorý sa týka tejto žiadosti. Ja som to rozdiel na dve časti. Tie parcely 151 a 152 sú vlastne parcely, ktoré sú tak troška v terénnom usporiadaní bezprostredne pri nehnuteľnosti, teda stavbe. Ja si myslím, že okrem toho, že budem súhlasiť za zámer odpredaja, tak za cenu, ktorá sa bude samozrejme odvíjať od znaleckého posudku, ale vzhľadom na to, že je to v takomto teréne a je to bezprostredne blízkosti, tak by som navrhol nejakú nižšiu cenu a cena, ktorá sa rovná tomu pozemku 810, respektíve časti po vytvorení nového geometrického plánu znova nejako odvíjať od tej znaleckej hodnoty. A myslím si, že aj odpredaj s hodným osobitým zreteľom na mieste, aj vzhľadom na históriu žiadateľov, ktorí sa vlastne, ktorí žijú na tom pozemku viac ako 50 rokov, respektíve. Ďakujem. Ja len pre informáciu pre ostatných doplňam, že v zmysle platnej legislatívy obec môže predať svoj majetok za minimálnu hodnotu, a to je výška znaleckého posudku. To je tá najnižšia hodnota, za ktorú môže. To znamená, od výšky znaleckého posudku sa ale bude potom odvíjať aj tá predajná cena. Počkáme si na výsledok znaleckého posudku a podľa toho potom na ďalšom zastupiteľstve, keď bude celý zámer zverejnený tak, ako má byť a celý tento proces prebehne v súlade so zákonom, tak by sme potom navrhli tú cenu, už uvidíme ako žiadateľ, či bude súhlasiť alebo nebude, to už je potom na nich.
Dobre, takže má niekto ešte niečo k tomuto bodu? Oboznámení sme boli, takže vieme. Tak dávam hlasovanie. Kto je za schválenie zámeru odpredaja pozemku, ktorý je uvedený v žiadosti, respektíve časti pozemkov a pozemkov, spôsobom hodným osobitného zreteľa? Ďakujem pekne. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalšiu žiadosť máme od pána Milana Marčeka, žiadosť takisto o odkúpenie pozemku vo vlastníctve obce Blatnica. Sú to parcely E769/3 a časť parcely E768/1. Ja len pre tých, ktorí nevedia, jedná sa o časť, teda toho pozemky, ktoré sú medzi pánom Marčekom a jeho nehnuteľnosťou a medzi Kaštielom, ktorý je vo vlastníctve obce Blatnica. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Tak ešte, ako som niečo k tomu povedal, znova ide o pozemok, ktorý je blízko pri Kaštieli, a teda, keďže ešte nevieme, čo sa môže v budúcnosti, ako svätý pán starosta spomenul, s tým Kaštielom udiať, a je ešte zrejme, že či ten pozemok nebude vhodný na určité situácie aj pre obec, tak zoberme túto žiadosť na vedomie, respektíve za mňa, a môj názor je ponechať si ho správe obce. Ďakujem. Takže tak, ako bolo navrhnuté, dávam hlasovať, kto je za to, aby sme túto žiadosť pre tento moment zobrali na vedomie. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďalšie dve žiadosti, po sebe nasledujúce, viac menej z väčšej časti nadväzujú na to isté. Je to žiadosť pána Pavla Frolu o odkúpenie obecného pozemku. Tomu sa potom vrátim, a totožná žiadosť je aj od pána Jana Radza na odkúpenie tohto pozemku. V prípade pána Frolu sa ešte jedná aj o pozemok parcela 598/1, je vo vlastníctve obce Blatnictva vo výmere 45 m², ktorý ale už je v jeho oplotenej záhrade, o ktorý sa stará, o ktorý užíva. Potom pri obidvoch tých žiadostiach sa jedná o totožný pozemok. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Tak ja som znova niečo mal k tomu. Vlastne žiadateľ žiada, teda ako si spomínal pán starosta, pozemok, ktorý v súčasnosti užíva, dva pozemky, ktoré sú súčasťou žiadosti, avšak na tieto pozemky má záujem aj iná osoba, a keďže nám to nemôžeme predať nejakým iným spôsobom ako verejnou obchodnou súťažou, myslím, tie pozemky, ktoré má záujem aj iná fyzická osoba, tak ak by vôbec došlo k zámeru predať tie dva pozemky, ktoré má záujem aj iná osoba, respektíve jeden z nich, tak jedine takýmto spôsobom. A ten druhý pozemok, ktorý už je vlastne užívaný, tých 45 m², tá parcela 598/1, tak tam sa dá použiť ustanovenie, ktoré vlastne máme aj zásada hospodárenia, ktoré hovorí o tom, že je možné pozemok predať ktorý je zastavený stavbou a ktorý je vo vlastníctve toho žiadateľa, vrátane pridalých plôch, ktoré svojim umiestnením a využitím tvorí neuditeľný celok so stavbou. Čiže čisto teoreticky o tomto by sme mohli uvažovať, že tá časť pozemku parcely 45 m², 598/1 by mohla byť predaná týmto spôsobom, a tie ďalšie dve parcely jedine verejnou obchodnou súťažou. Ja by som takto povedal návrh, že zoberieme to na vedomie a pani kontrolórka sa poriadne poradíme a doradíme, čo môžeme urobiť. Obidve žiadosti zoberá na vedomie. Nemá význam to riešiť teraz, keďže tam sa to prelína. Samozrejme, platí to aj v prípade druhého žiadateľa, v prípade, ak ten druhý žiadateľ chcel ten pozemok, tak aj pre neho platí tá časť, o ktorej hovorím, že jedine verejnou súťažou.
To som chcel dodať. Čiže nie len vo vzťahu Pavlovi Frodovi, ale aj vo vzťahu Janovi Radovi. No, preto vrajím, lebo tam je napríklad v geometrickom pláne je nakreslená ulička, ktorá Janko, neviem prečo ty hovoríš stále, že to susedí s tvojím plotom a tomu. A jaký starú mapu? Nehovoril starú mapu, nový geometrický plán by ukáže. To nebolo takto. Takto to je. A kvôli tebe sa to spravilo, lebo ty si chcel odkúpiť tento kúsok, tak sme to spravili takto. Ale Kvôli tebe. Tak počkaj. to sa schváľovalo normálne na zastupiteľstve a boli sme tam, bolo sa to rozmeriavať, pán Košťal to bol výmera všetko a nový geometrický plán je toto, tak pozor. Aha, ale prečo to potom spadlo 3 roky alebo 4, neviem ako bolo, že? Mal tam žiadosti, ale prečo to nemal odstúpené? No lebo vždycky mal žiadosť a niečo do toho prišlo, Ale to mohli schváliť, len ako rodinný príslušník teba. Ja nemôžem, preto sme to A neskladali. kvôli bezpečnosti, keď si to pozrieš, je ti to proti zdravému rozumu. Čo? To odhlási. Ako odhlási? Čo No odhlási? lebo tá ulička kvôli bezpečnosti, alebo ako... Tá ulička tam dostane. Ulička, hej? No ale ty si ju zobral najviac tu na. Ale prístup... Preto, kde sme chodili autom klasickým, tak máš vždy zapravené, nie pár. Počkaj, keď sa chodilo autom ku vode, popri mne nikdy sa nechodilo. Popri mne sa nikdy nedalo. Jožko je za tebou a ti pekne povie, že kaďa sa chodilo. No kaďa sa ešte chodilo? Kaďal sa dalo prejsť nákladným autom, pretože tady Kaďal. sú normálne uhlie, drevo a Kaďa? veci. Popri mne či popri Páľovi? Aj popri Páľovi, aj Popri Popri jednom aj popri druhom. Popri mne nikdy, lebo sa nikdy nevytočilo. A keď si pozrieš druhý plán, tak susedia to nemajú zahradené, tam je meter popri mne, tak sa nikdy nedalo prejsť, tak mi nehovorilo. Vždy sa chodilo aj sused popri Páľovi. Áno, ale podľa nového geometrického plánu je to takto. No, To si vedel o tom. Toto si chcel odkúpiť, tak sme spravili takýto geometr nový. To je pozemky takto. No, A tu nás sa urobila prechodová ulička. Dokonca tu nám malo byť od regulácie 2 metre. Ty ho nemáš tam. Ty máš od brehu 2 metre. Takže pozor, Jan. Máš od brehu 2 metre, nie od regulácie. Ako mi to vymeral? Nie, ako si to ty vymeral. Lebo koľky tam boli nabité a ty si ich posunul. A Jožko sa díva na teba, tak... A ako som ich posunul? Normálne si ich posunul, keď si kopal, tak si posunul o celý... Ale keď kúpeš, No ale že ty si betón, ty si urobil múr, ale posunul si koľky o ten múr. A čo si mi vedia, tam bývam, ja vidím. A ja si nechcem s tebou vadiť. Neviem, skrátka, celá toto dobrá na tebe nechcem. a nevidel si prvý raz, keď Páľo si posunul prístupovú, že mal mať len meter a posunul si, že tam malo byť, dohoda bola autom. To si nevidel? Ale bývaš oproti. Počkajte, ja som trval na pravú mieru, aby ste sa mi to ešte nerozvadili, to by som mohol... Nie, ako to bolo. Počkajte, krátka genéza toho a vieme to aj overiť spätne. Tam sa hľadal kompromis, ako to urobiť, vtedy ešte bývalé zastupiteľstvo sa zhodlo na tom, že ak áno, tak urobí pán Košťal ako návrh geometrického plánu s tým, že zachová sa ulička, zachová sa schodište do potoka a tak ďalej. To sa celé udialo. On to vykolikoval, na základe toho Janko si postavil plot a na základe toho návrhu, ten návrh stále existuje. Tu nie je problém zavolať pána Košťala, dáme plot, či ten plot naozaj je tak, ako bol v tom návrhu, ako bol vykolikovaný. Takže to teraz zbytočne budeme o tom hovoriť, to by on museli zavolať a nech to porovná si návrhom, či aj reálne ten plot je tak postavený. Ale to nie je to, ja to, čo aj ja tá ulička tu mala byť, takto len ulička, takže preto ti vravím, že prečo tam píše, že susedí s tvojím domom a potom, keď nesusedí ten pozemok. Ten pozemok je celý obecný. Nie je nový obecný, ale tam je prechodová ulička má byť, zachovaná. Je tam nakreslená. Počkaj, tá ulička, ale keď si dáš na mape, ten pozemok je stále obecný. Všetko je obecné, samozrejme. Prečo by som si, či bude ulička posunutá ku poľovi? Nie, keď je tak nakreslená tá ulička, ale ten pozemok 826,5 je tu. Tu, nie tu. To neviem, to je aký je pozemok, tam nie je napísané na tejto mape. No, to by som museli zase povedať. Dobre, ja navrhujem, máme dve možnosti, tretia neexistuje, viac menej. Buď to teda prijať návrh pána poslanca Michala Siváka alebo Vladka Frodu, lebo aj jedno aj druhé je pravda. V princípe, tým, že jedným zo žiadateľov je Pavol Froda, ktorý je bratom Vladka Frodu, je to v konflikte záujmov zmysel platnej legislatívy, pretože nesmú ani jeho blízky príbuzní nadobúdať počas jeho funkčného obdobia
majú to v obce. Tam to nie je možné urobiť spôsobom hodným osobitného zreteľa, s výnimkou toho, tých 45 metrov, ktorí sú už za plotom, to ako pán poslanec Miško Sivák povedal. Stotožňujem sa aj s tým, keďže nie sú tieto veci úplne vyjasnené a nemáme ani reálne zameraný plot v tejto chvíli, ja sa asi stotožňujem s tým, zoberme túto žiadosť na vedomie, jednu aj druhú, upresníme tie dáta, všetky, či je to naozaj tak. Ja netvrdím, že si tu niekto vymýšľa alebo klame, ale my to nevieme teraz posúdiť. Budeme sa tomu najbližšie zase venovať, budeme sa k tomu vrátiť, lebo ja nechcem povedať, že to nebaví, ale rád by som to už uzavrel, už sa to ťahá. Chcem ešte dodať zo pár myšlienok k tomu, v konečnom dôsledku týmto spôsobom sa to dá predať, ale môj osobný názor, viete čo povedať, nikomu to netreba. Ja si myslím, že tam ako beží, tak by to mohlo zostať a voľne sa tým pokojí. Preto to chcem zobrať na vedomie a dohodneme sa teda, ak teda sa dajú tie pozemky, ktoré už sú teda tam, dobre, to nejako uzavrime, hej, a toto, čo je tak, to nepredávame nikomu aj. No to tak potom sa dorieši, tá 58 sa nech sa dorieši. Potom budeme hlasovať len o tom osobitnom zreteli tých 45 metrov, ktoré sú za plotom. A zbytok toho zoberieme na vedomie. A zatiaľ zoberieme všetko na vedomie a potrebujeme prebrať ešte. No ale tak zase má Vládko oplotených 45 metrov vôbec. Tak to chceme na poriadku. To zase obložíme to už iba na to, neriešime. Nech dajú žiadosť potom len na to. To už zase... Dobre, ja súhlasím, ako ja som. Boli sa tam všetci pozrieť, myslím si. Môže aj stavebná komisia tam ísť. Tak si myslím, že nikomu to dobrom myslím. Ja som stále rád, že môžeme ísť pozrieť. Ale hovorím, že sme tam všetci sem boli pozrieť. A preto dobrom chcem ešte raz povedať, že myslím si, že to nikomu netreba. Nechá to tak, ako tam leží a bude pokoj. No alebo, Janko, aby ste rozumeli. Keďže Miška je vláda, to v podstate vyzerá teraz dobre, pretože ak urobíme, a ja sa toho nie, že bojím, ale ja by som nerád bol, keby k tomu došlo, urobíme verejnú obchodnú súťaž. Hej. Tie obálky sú zalepené, zablokované, otvárajú sa pred komisiou. Jeden z vás to bude musieť vyhrať, ak sa tam ešte niekto 3., 4., 5. neprihlásil, neviem, a teraz jeden z vás to každopádne vyhrá, keď to tu schvália. No aby potom nebola zváda medzi susedmi a ty si to vyhrala, ja neviem, pomaly, ja neviem, čo za tým všetkým bude. Neviem, no, asi si to ešte premyslíte, tak ja dávam hlasovať, navrhujem, aby sa to v tejto chvíli zobralo na vedomie, aby sa to nezamietlo pod koberec a treba sa tomu intenzívne povenovať ešte. Dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Všetci sú za, nikto sa nedržal, nikto nebol proti, ďakujem pekne. Bod rôzne a diskusia. Ja v podstate do bodu rôzne mám len jednu vec. Potrebovali by sme, ešte potom poinformujem, ale doplniť do všeobecného záväzného nariadenia, čo sa týka odpadov, 3 ceníkové. Jedna by bola na rozpúštadlá, návrh je, aby to bolo euro 20 centov za kilogram, to sú nebezpečné odpady. Oleje a tuky iné ako uvedené v zákone a smernici tej a tej, to znamená 30 centov za kilogram. Farby, tlačiarenské výrobky, lepidlá a živice obsahujúce nebezpečné látky 2,40 € za kilogram. Otváram diskusiu k tomuto bodu, ale to je v podstate len to, čo nám chýbalo vo všeobecne záväznom nariadení obce, takže ak nie je nič, tak vás poprosím, aby sme hlasovali, kto je za návrh tohto doplnenia. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Dovolte im poinformovať, že vzhľadom na to, že mali úspešne podporený projekt na výmenu komplet celého verejného osvetlenia a doplnenia niekoľkých svietidiel. Začne realizácia tohto projektu podľa všetkého, ak sa počasie nejak rapidne nezhorší, už zajtrajším dňom. Čo sa týka montáží, počas tohto procesu nebudú výluky na verejnom osvetlení, aby nemali občania strach, že teraz budú potnúť večer chodiť domov. Malo by to trvať maximálne týždeň celé. Tak ako som v minulosti spomenul, naše svietidlá, ktoré demontujeme a sú plne funkčné, budeme postupne inštalovať do časti tam, kde osvetlenie verejne chýba. Ja poprosím o zhovivosť a trpezlivosť, pretože som si to predstavoval ja sám trošku jednoduchšie. Dali sme teraz na to vypracovať
jednoduchú projektovú dokumentáciu, nakoľko tie svietidlá budú v častiach, kde sú obecné pozemky, ale budú v častiach, kde sú aj súkromné pozemky. To znamená, tie inštalácie budú musieť prebiehať aj žiadosti o ohlásenia drobných stavieb, lebo každé to svietidlo je drobná stavba. Individuálne niečo bude žiadať obec Blatnica, po svoj stavebný úrad, niečo budú musieť žiadať konkrétni vlastníci pozemkov v prípade, že budú mať záujem o to, aby sme tam obec nainštalovali svietidlá. Len doplním, že v rámci tohto stavebného procesu tam máme ťahať aj chráničky na optické káble, aby to bolo už v jednom výkope. Ten proces bude trvať dlhšie, chceli by sme začať na jeseň a potom na jar pokračovať, uvidíme, koľko toho na jeseň stihneme. Možno len predprípravu nejaké kabeláži, ale sľubujem, že verím tomu, že do leta budúceho roku by sme väčšinu tých ulic už mali osvetleník, ak nenarazíme na nejaké legislatívne prekážky, verím, že nie. To je asi odo mňa všetko, čisté nám to vyriešili, to ma teší zo všetko najviac, lebo to je jedna z priorít našej obce v tejto chvíli. Odovzdávam slovo, čo sa týka diskusie a bude rôzne, najprv poslancom a potom v prípade, ak majú občania chuť vystúpiť, len ešte upozorňujem, že v zmysle platného rokovacieho poriadku každý občan môže vystúpiť len raz a to v dĺžke 5 minút. Ďakujem pekne. Pán starosta, ešte neviem, či sme nezabudli alebo neupomenuli žiadosť pána Letrika Trihouse. Čo to je? Letrik. Pardon, áno. Je tu posledná, prepáčte, to bol ten prenájom, čo som spomínal. Je tu záujem o prenájom časti neidentifikovateľnej nášho autokempingu, pravdepodobne len malej časti pozemku, lebo jedná sa o domy, domčeky rekreačné na stromoch. Mne bola odprezentovaná táto idea, táto myšlienka, mne sa to veľmi páči, ale neviem si teraz v tejto chvíli dosť dobre predstaviť, že ako riešiť ten prenájom a ktoré stromy vytipovať a tak ďalej, takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Takisto súhlasím, pán starosta, je to zaujímavé, avšak podľa mňa na tom danom pozemku nie je dosť hodné, pretože to je dosť veľký pozor na to, aby sa nejakým spôsobom touto síce dobrou myšlienkou, ale zaťažilo nejakým prenájmom, pretože do budúcnosti nevieme, čo by tam mohlo byť ešte zrealizovateľné. Čiže za mňa zobrať na vedomie. Rolia vlastne dohovorí, čo to chce na onom, tak tam by nám Národný park nedovolil, takže... Ale on to chcel pôvodne pri amfiteátri hore, to som ja odporúčaný požiadať Národný park, ale tam to neodobrili. Čo mi aj ľúto, lebo je to trojka ochranné pásmo, nie je to štvorka ani peťka. A viem si predstaviť, že takýto ekologický projekt by tam mohol byť. No ale dobre, tak sa rozhodli Národný park, takže to je jedno. Dobre, tak dávam hlasovať za to, aby sme zobrali pre tento moment túto žiadosť na vedomie. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem pekne. Z mojej strany je všetko, ak sú otázky na mňa, rád odpoviem. Dobre, ďakujem. Tak ak nie, dovolte mi, aby som vás srdečne poďakoval za dnešné konštruktívne rokovanie a zasadnutie obecného zastupiteľstva. Teším sa na ďalšie, bude v priebehu mesiaca november, už potom sa budú aj nejako schváľovať tieto veci, ktoré sme prerokovali a posledné bude určite mesiaci december, takže nás čakajú do konca kalendárneho roka ešte minimálne 2. Možno, že kvôli Turčianskej vodárenskej spoločnosti sme urychlili proces, zvoláme aj jedno krátke mimoriadne obecné zastupiteľstvo, budeme včas informovať. Prajem vám pekný večer. A ešte predtým, ako sa s vami rozlúčim, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Návrh uznesení zo zasadnutia obecného zastupiteľstva v Blatnici dňa 25.9.2025. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje program obecného zastupiteľstva. Po druhé, návrhovú komisiu zloženie Rolia Ličko, overovateľ zapisnice, pán Zachár Sivák a Lišková Mária, zapisovateľa Juka Lišková. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva.
Obecné zastupiteľstvo schvaľuje úpravu rozpočtu číslo 5 a zmenu účelu čerpania rezervného fondu na nákup minibagra v sume 301 eur. Schvaľuje návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Blatnica na druhý pôrok 2025. Schvaľuje žiadosť hlavného kontrolóra obce Blatnica a udelie súhlas hlavnému kontrolórovi obce Blatnica Judel Kataríne Katinovej podnikať alebo vykonávať inú zárobkovú činnosť a byť členom riadiacich kontrolných a dozorných orgánov právnických osôb, ktoré vykonávajú podnikateľskú činnosť, a to od dňa účinnosti tohto uznesenia do skončenia výkonu funkcie hlavného kontrolóra. Schvaľuje zámer predaja pozemku TKM 2180 vo vlastníctve v obce Blatnica z dôvodu rozšírenia kapacity čističky odpadových vôd Turčianskej vodárenskej spoločnosti akciová spoločnosť. A za druhé schvaľuje návrh zmluvy o budúcej zmluve k tomuto zámeru. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje žiadosť Jane Pirkovej o odkúpenie pozemku CKN 151/2. To schvaľuje zámer. Ako? Neschvaľuje žiadosť, schvaľuje zámer. To mám napísané, áno, je to tu mám to na to. Schvaľuje zámer predaja osobitným zreteľom, áno. Schvaľuje, tak. Dobre, však už bude potom uznesenie. Schvaľuje, áno. Áno, tak. To bude. Dobre. Žiadosť Milana Marčeka berie na vedomie. Žiadosť pána Jana Radza berie na vedomie. Pavla Froľu berie na vedomie. A žiadosť Vladimíra Letrika o prenájom vecného pozemku berie tiež na vedomie. Diskusné príspevky berie na vedomie pána starostu obce. A to je poplatky ešte. Ty postavíš za to nebezpečný odpad. Nebezpečný odpad. No to bolo v tom... To bolo ešte predtým, hej. Rôznom. A nehovoril si poplatky. To som nehovoril, to nemá zapísané. Bo to už bolo v tom rôznom. Hej, to bolo ešte v rôznom, ja som potom preskočil tú národnú zmluvu, som zabudol. Dobre, takže dávam hlasovať, kto je za návrh tohto uznesenia. Počkaj, to nepíšem. Bola to. Je to už. Nájdem ho rôzne, no? Tak to tam rôzne. Dovidenia. Dobre, tak my tam doplnili ten bod. Vlastne v rôznom sa schválil doplnenie poplatkov o nebezpečnom odpade do PZD za cenu na schválenú na obecnú zastupiteľstvo. Dobre, tak ešte raz dávam hlasovať, to je za návrh tohto uznesenia. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Ďakujem, pekný večer vám všetkým prajem.